Takže ahojte, ja som sa rozhodla natočiť What is in my phone. Teda to bola taká sprostá angličtina. No a teda ja mám Samsung Galaxy Ace 4 White. Na tapete mám teda takto tú, to je jedna aplikácia na takéto vlastné pozadie. No a vlastne ja mám tu Ruse Hunger Games. Mne sa tam veľmi proste páčilo a je teda aj takto akože srdiečka. Ako vidíte, mám 67% na tapete. Takže na tomto pozadí mám Never Say Never v tlapke. No a ja som si stiahla takú aplikáciu, kde si viete zmeniť ikonky. Takže toto je napríklad Messenger, na tej takej hlavnej stránke mám teda Messenger, Retriku, toto sú kontakty, správy a Facebook. Na ďalšej strane, keď pretočím, máme tieto takéto veci. Ja si to v podstate nechcem ani dávať do takých priečinkov, takže proste normálne obchod Play, YouTube, Chrome, to tak neznie, Skype, Instagram, Viber, AliExpress a hudba. Tu mám potom ešte priečinok potrebné veci, alebo také, čo používam. Na ďalšej strane mám v podstate počasie a to je tá aplikácia na vytvorenie vlastnej si tej veci. A je to myslím, že iba na Androidy. Proste si tam viete vytvoriť vlastnú, tu napríklad, tu je takáto. A proste si tam viete vytvoriť vlastné všetky tie pozadia, tak, no ako na zamykanie. Ako vidíte, v Košiciach je minus 5 stupňov, takže super, yeah. Na ďalšej mám teda Games. Ja tu mám teda Clash of Clans, Minecraft, Pocket Edition, Pixel Gun 3D, MCPE Master, Zombie Tsunami a Smash Head. A ďalšie, čo tu mám, je Take the Photo. To je vlastne priečinok, kde mám všetky tie na fotky a na ich úpravy. To je vlastne na také koláže. Tak, a to je asi všetko, čo mám tu na. Potom tu mám už vlastne iba to isté, ale tak trochu inač. No tak to vyzerá. No proste, tu sú tie veci, čo používam tak najviac. Aj to tak neviem. Ja som s týmto mobilom veľmi spokojná. Mám myslím, že 5 pixelový foťák, ale nie som si istá. Je v ňom 8 GB a nie, že mi to stačí úplne. Radšej by som brala buď 16 alebo až 64. No ale je to proste dobrý mobil. A takto to vidíte, ako to je na tej pomocou Clean Master. Že si to tam stiahnete. No takže z tohto videa to bolo asi všetko. Zanechajte like, koment a zdieľajte ma mimo sociálnych sietí. Ahoj!